Takže ahoj, ahoj u môjho občasníka z World of Tanks. Dnes si ukážem jednu hru s prototypom 6, takým vyšperkovaným projetom. Dôležité je to, že za ranu dáva 300, kým projetov iba 240 a tým pádom sa veľmi zvyšuje výkon tanku. Tu keď sa pozrieme, čo sa deje, tak vidím, že nepriateľské ťažké tanky nemajú depresiu dela, VKB, IS, Progetto 66, no a tak zrejme asi budú bojovať v meste. No ja sa pôjdem na ne mrknúť na pozíciu asi B4 a budem taký mýtnik. Budem vyberať mýto za prechod do mesta. Tu je taká pozícia. Je tu aj taký malý kríček. Tak. Ideme číhať. A vyberať mýtne. Náš Panther sa derie dopredu. To nebude veľmi skúsený hráč. O, T20 sa tu zrazu objavila. Tu som vôbec tu na nečakal. To asi nebude veľmi skúsený hráč. Tak, T32 sme stihli, Progetto sme teda vôbec nestihli. To je dosť zvláštne, že sme ho tak neskoro spozorovali. Ale tam má už ničia nepriateľský Obsidian a AMX. Tak, ešte jedna rana do VKB. Naše číhanie bolo zatiaľ úspešné. Ďalší pán na holenie. Takže celkom jednoducho a skoro zadarmo sme si nastrieľali 1200 a tu nás som už nestihol na to AMX-ko. Tak, uvidíme, čo sa bude diať tu v tých kríkoch. Asi som mal vystreliť. Tu je teraz taká nudná fáza hry, kde sa snažíme navzájom spozorovať a snajpiť. Dopredu sa mi ešte nechce ísť. Tu je ten Obsidian. Treba byť trpezlivý tu Zatiaľ sa mi nechce presúvať na druhé krídlo, ani nejako tlačiť dopredu. Zrazu tam AMX-ku sa objavil, náš scout, teda nepriateľský scout. Ale čo bol pri nás, už je po ňom. Tam je ISU 152, stihnem domierať. Telo síce dáva za viac, za tých 300, ale je aj o čosi menej presné. No čo sa deje tu na... Tu som príliš veľmi vystrčil zadok, ale vidím, že naše tanky tam zahynuli, iba VZ-ko tam ostalo samotné. Tak je na čase takticky ustúpiť. Tak to nemôže prežiť naše VZ-ko, tam je proti 5 tankom, ja by som tam tiež zomrel. A tak sa musíme stiahnuť do obrany. Tu na jeden výstrel na XM-ko som mu pripomenul, aby sa tiež stiahol. Tak dúfam, že poslúchane. Áno, sa pohybuje so mnou. Tu si zalezieme do kriakov a budeme číhať na nepriateľa. Zatiaľ je to 5-6, prehrávame asi o 1000 bodíkov. To by ešte sa dalo zvládnuť. Tak, už nám ide ten kamarát XM57
No a budeme číhať na príchod nepriateľa. Aspoň tie nepriateľské tanky sú trošku nastrieľané. Ja mám plný zásobník, čo tiež nie je na zahodenie. Naši tam zatiaľ tlačia na južnom krídle. Naľavo odo mňa. Tam ide T-32. IS, Progetto, celá partia. Rikošet. Jedno sa nám dali. Bol som spozorovaný, takže zalezieme. Necháme si dobiť zásobník. Tak skúsim, že či mám nejakú ranotu na domieriť. Tak, dobre. Tam ide T-32. Zelená práska je po nej. 7,9 minus 700 bodov. To by sme ešte mohli zvládnuť. Zvládli sme aj horšie situácie. Tam je ťažký uhol, to bola taká skôr propagačná strela na vystrašenie supera. Bohužiaľ naše XM-ko práve zahynulo, čo nám očosi sťažuje situáciu. Ale no, tak to nebolo rozumné od IS-ka a je po ňom. Ja som síce tiež schytal jednu, ale niečo za niečo. No, teraz sa stiahneme, dobijeme zásobník, máme so sebou dvoch kamarátov, lesného ducha, Axor, snajpera. Ešte sa to dá. Tam už ide Progetto, ide tam, tak dáskmu jednu. Stiahneme sa za kriaky. Domieriť. Tak jedna, druhá. Axor ho vypol. Dobre. No a teraz zase domierime zásobník. Dobijeme zásobník. Teraz sa chcem schovať do kriákov, aby som bol menej nápadný. Axor tam zase jednu práskou, VKBčku. Tak. Myslím, že táto strela v konečnom dôsledku prešla. Tak, a čo teraz? Tam je VKBčka. Tak lesný duch, Forest Spirit. To vybavil veľmi krásne. A ja som sa rozhodol, že pôjdem na toho obsidiána. Nechcelo sa mi už tu sedieť na báze. Tak budeme hrať o čosi aktívnejšie. Sa schováme za tank do kríkov. Zatiaľ sa nič nedeje. Nikto ma nespozoroval, tak idem dopredu. Ale ktorou cestou? To je tá otázka. Ktorou cestou?
Musíme zájsť do tej istej pozície, čo predtým. Tu nám nikto nie je v tých kriákoch. Ani tam. Ani tu na. No, tak asi pôjdeme do tej úžľabiny, čo je pred nami. A potom ďalej. Zatiaľ nás nikto nevidí. Tak. Tam je LKV 90. Tak mu dáme jednu takú propagačnú. Čo? Kde je Isuna? Moje. Dal som mu pásy. Druhá. No, nauhlujem. Tak to som mal veľké šťastie. Vymeníme si trenírky po bitke. Ideme, zalezieme do úkrytu. Dobijeme, domeríme a je po ňom. No, tak to som mal veľké šťastie. To bol nejaká zaspaná princezna tam. Nejaký zaspaný bot. Si musím dobiť zásobník. Náš ksor zatiaľ zomrel. Stav je 11-11. Ale dobíjať tie posledné pozície nepriateľa je dosť ťažké. Všetci sú schovaní v kríkoch a my sme v otvorenom teréne. No ale čo? Tak. Dobre, musíme zaliesť do kríkov. Ďalej ustupujeme, aby nás nepriateľ nemohol šmacnúť. Lebo ráno od Isuny by som nevydržal, Obsidian a T25, tam by som jedno ráno mal prežiť bez problémov. Ak by ma nezapálili, tak Obsidian už je po ňom. Zatiaľ máme 4400 nastrieľané, 1200 asistencia. Možno, že si ešte niečo nastriedame. Tak, už predmieril som, kde bude T25 zhruba. Buď tam, možno, že napravo, uvidíme. Napravo. Tak, aspoň jedna. Tak, je plne. A teraz už idem už dopredu. Nech sa deje, čo sa deje. Aspoň si niečo nasvietím. Ale kde môže byť tá Isuna? No, tak to bude záhada. Sa necháme prekvapiť. Svietim, ale kde je tá Isuna? Neviem. O, tam je. No, našiel ma. A ja jeho. Ale je po ňom. Takže víťazstvo v celkom napínavej hre s kopou šťastia, ale berieme.